Čaute, babi. Fitko máme síce všetky rady, no behať vonku v prírode je úplne iný pocit. Na to, aby sme aj v zimných mesiacoch vedeli pracovať na svojej bežeckej kondičke, pripravila som si pre vás malú inšpiráciu, ako si vyskladáte outfit, ktorý bude nielen super funkčný, ale bude aj dobre vyzerať. A to konkrétne z Caritra oblečenia. Základom je oblečenie správne navrstviť a správne zvoliť materiály. Začať treba už od najspodnejšej vrstvy, teda od športového topu a boxeriek, ktoré by som volila určite z merina. Merino ako materiál totiž to skvelo hreje, a to aj keď je vlhké. Sice neschne rýchlo, no to nie je prioritou. Jeho výhodou je, že skvelo pohľcuje pachy. Základná vrstva, teda tričko, opäť z merina, ktoré poskytuje potrebný teplný komfort. S tým, že čím je vyššia merino gramáž, tým je to tričko teplejšie. Vrchná vrstva, teda bunda, určite voda alebo minimálne vetroodolná. Na správnych miestach zateplená, aby chránila. A odvetraná, aby odvádzala nadbytočné teplo, aby sme sa nepotili, čo by vôbec nebolo žiadúce. Bunda by mohla mať kapucňu, nech je univerzálnejšie použiteľná. A veľkou výhodou vedia byť predĺžené rukávy, ktoré chránia zápestia pred mrazom. Dôležitá je samozrejme ochrana krku. Určite netreba podceniť ani pokrývku nôh. Na zimu sú super bežecké legíny, ktoré sú čiastočne zateplené a posilnené membránou, ktorá chráni proti vetru, určite minimálne spredu na stehnách pod kolena. Tepelný komfort alebo ochranu možno zvýšiť aj použitím podkolienok alebo do jeho termopradla. Pri nižších teplotách by som zvolila teplejšiu, ale stále skvelo funkčnú variantu ľahučkej perovej bundy, ktorá dýcha prostredníctvom elastických pásov pozdĺž celých rúk a je teda vhodná aj na aktívny pohyb. Opäť má predĺžené rukavy až po zápestia. Tie akčnejšie z vás túto bundu určite ocenia aj na horách, no tam by som odporúčala určite v kombinácii s membránovou bundou kvôli možnosti zmeny počasia. Aby sme boli dobre viditeľné aj pre iných účastníkov premávky a najmä pre vlastnú bezpečnosť, sú na oblečenie reflexné prvky určite nevyhnutnosťou. Samozrejme, nezabudnime ani na doplnky, teda funkčnú čiapku alebo teplú merinočelenku, k tomu najlepšie rukavice a nákrčník, ktorý oceníte aj ako ochranu tváre pred mrazom. Správne skombinovaný outfit vám dá určite oveľa lepší pocit z behu, tak nech vám to dobre behá a sledujte Tigereska aj ďalej, ak by sme vás zaujali a vidíme sa určite na horách. Čaute!